6. august 1914. Rusko vyhlasuje vojnu Rakúsko-Uhorsku. Ruská armáda rýchlo postupuje na všetkých úsekoch frontu. Podľa vojnových plánov centrálnych mocností v priebehu 7 týždňov od augusta 1914 mala nemecká armáda rýchlym ťažením na západnom fronte poraziť francúzsku armádu a následne pomôcť rakúsko-uhorskej armáde, ktorá dovtedy zadržiavala ruskú presilu na východnom fronte. Tieto vojnové plány však veľmi rýchlo prekazila vojnová realita. Mesto Humenné a v podstate aj celé severovýchodné Slovensko malo veľký strategický význam pre rakúsko-uhorskú armádu už okamžite po vypuknutí prvej svetovej vojny. Údoliami Karpatských hôr totiž prechádzali dôležité zásobovacie trasy do Haliče a takmer okamžite po vypuknutí vojny týmito zásobovacími trasami prechádzali tisícky vojakov, ktorí odchádzali bojovať na súčasné územie Poľska a Ukrajiny. V týchto mohutných transportoch boli aj tisícky slovenských vojakov. Väčšina slovenských vojakov, ktorí boli zmobilizovaní v roku 1914, nastúpila do jednotiek 5. Prešporského a 6. Košického armádneho zboru. V rámci týchto dvoch jednotiek boli títo vojaci nasadení od začiatku vojny práve v Haliči. Prakticky proti ruskej armáde bojovala väčšina Slovákov až do leta 1915, kedy sa do vojny zapojilo Taliansko a Rakúsko-Uhorsko bolo nútené časť svojich síl presunúť na novovytvorený talianský front. Presila ruskej armády sa ukázala byť príliš veľká a nemecký spojenec na západnom fronte nedokázal poraziť francúzsku armádu. A séria porážok vo východnej Haliči nakoniec vedie k tomu, že rakúsko-uhorská armáda je donútená ustupovať do predhoria Karpat. Takto sa vojnové udalosti dostávajú v novembri 1914 aj k našemu územiu. V polovici novembra 1914 sa boje na Halickom fronte posúvajú až na úpetie Karpát. Tu proti sebe stojí na jednej strane ruská 8. armáda generála jazdectva Alexeja Alexejoviča Brusilova, na strane druhej rakúsko-uhorská 3. armáda generála pechoty Svetozára Borojeviča. 20. november 1914. Generál Brusilov vydáva 24. ruskému armádnemu zboru generál poručíka Afanasia Andrejeviča Curíkova rozkaz na prekročenie Karpát. Už 20. novembra 1914 ruské velenie vydalo rozkaz, ktorého cieľom bolo preniknúť hlbšie do vnútrozemia Uhorska a ruské vojska následne začali útok, po ktorom už 22. novembra obsadili mesto Snina. Ruský postup je úspešný. 48. pešia divízia generálmajora Lavra Georgieviča Kornilova sa dostáva až do údolia Cirochy a 22. novembra Rusi obsadzujú mesto Snina. Podvečer 23. novembra 1914 Kornilovová divízia vstupuje bez boja do Humenného. V ten istý večer údolím Laborca do mesta prichádza aj jeden prápor 194. Trojicko-Sergijevského pešieho pluku patriaceho do zostavy 49. pešej divízie generál poručíka Michaila Andrejeviča Prajslova. Rakúsko-uhorské jednotky bojové skupiny Krautwald ustupujú pred ruskou presilou do Laboreckej úžiny, kde v priestore obci Brekov, Závadka sa zakopávajú.
Laborecká úžina, vstupná brána do Uhorska, je v ohrození. Pre rakúsko-uhorské velenie obsadením mesta Humenné vznikla veľmi kritická situácia. Mesto Humenné totiž bolo dôležitým bodom na železničnej trati, ktorá zásobovala strategickú pevnosť Přemýšl v Haliči. No zároveň obsadením mesta Humenné sa ruské jednotky dostali veľmi blízko tzv. Laboreckej úžiny, to znamená poslednej terénnej prekážky, ktorá oddeľovala východoslovenskú nížinu od Karpatských hôr. Bojová skupina Krautwald disponuje so 6000 vojakmi. Oproti tomu Rusi do bojov nasadzujú 3 zo 4 plukov 48. pešej divízie, čerstvo doplnených záložníkmi do stavu okolo 9000 vojakov. V tesnom závese za nimi postupuje do Humenného 2. zmiešaná kozácka divízia generálmajora Alexandra Alexandroviča Pavlova počtom okolo 5000 vojakov. Naťahuje Rakúsko-Uhorsko. V tomto čase Rakúsko-Uhorské velenie prijalo veľmi riskantné riešenie, a to z Užockého priesmyku stiahlo väčšinu svojich jednotiek a pokúsilo sa uskutočniť útok v priestore obcí Dary a Stariny v dnešnom Zlínskom okrese. Výsledkom bolo, že už 24. novembra rakúsko-uhorské jednotky znova dobili dedinku Starina a následne obec Takčín. To zásadne zmenilo situáciu na fronte, bola odrezaná jediná prístupová zásobovacia komunikácia 48. divízie generála Kornilova, ktorá len deň predtým obsadila mesto Humenné. Ruským vojskám Humennom hrozí obklúčenie. 25. november 1914. Generálmajor Kornilov dáva svojej divízii rozkaz na návrat k Sníne. Úloha je jasná. Zatlačiť nepriateľa, odblokovať cestu k priesmyku ruské sedlo. Tento moment v podstate zachránil Rakúsko-Uhorsko od prielomu v Laboreckej úžine, totižto väčšina jednotiek musela byť z mesta stiahnutá a podvečer 24. v meste Humenné bolo už iba niekoľko práporov 149. pešej ruskej divízie a druhej zmiešanej kozáckej divízie. Na posilnenie Humenského frontu Rusi presúvajú z Udavského zvyšne 3 prápory 194. Trojicko-Sergijevského pešieho pluku. Ráno 26. novembra 1914 Rakúsko-Uhorské velenie práve v dôsledku tej zmenenej situácie pristúpilo k prvým útočným operáciám. Veliteľ Rakúsko-Uhorskej armády Jozef Krautwald v tom čase už disponoval informáciami z leteckého prieskumu, ktorého informovali o tom, že celá 48. pešia divízia ustupuje z mesta Humenné a tak mohol na 26. novembra naplánovať prvé útočné operácie. Tento deň Rakúsko-Uhorská armáda nepodnikla nejaký zásadný útok, ale skôr to boli menšie prestrelky, ktorých cieľom bolo zistiť tuhosť ruskej obrany v meste a hlavne Rakúsko-Uhorské velenie už v tom čase malo informácie o tom, že k mestu Humenné prichádzajú pre nich posily, ktoré pozostávali z niekoľkých plukov Rakúsko-Uhorskej armády. Prieskum bojom končí v podvečer, keď jednotky generálmajora Krautwalda sa sťahujú naspäť do svojich pozícií na líniu medzi Humenným a obcami Jasenov, Brekov, Závadka a Myslina. Schyľuje sa k rozhodujúcej bitke. Rozhodujúcim momentom bitky o Humenné bol 27. november 1914. Generál Jozef Krautwald na tento deň pripravil útočnú operáciu, ktorej cieľom bolo znovu obsadiť mesto Humenné. V meste Humenné sa nachádzajú 4 prápory 194. Trojicko-Sergijevského pešieho pluku
plukovníka Alexandra Kondratieviča Remezova v počte okolo 3000 vojakov a druhá zmiešaná kozácka divízia generálmajora Alexandra Alexandroviča Pavlova počtom okolo 5000 vojakov. V noci z 26. na 27. novembra do mesta vpochodovali dva pešie prápory 195. Orovajského pešieho pluku o síle okolo 1500 vojakov. Obranci mesta disponujú s 24 poľnými a 9 ľahkými delami. Centrom ruskej obrany je línia tvorená medzi riekou Laborec, železničnou stanicou a kopcom Kalvária. Ani rakúsko-uhorská armáda nezaháľa. K útoku nasadzuje dve úderné zoskupenia. Na sever od Laborca je to 6 praporov, 200 honvedské peše brigády, generálmajora Alexandra Barbinyho, počtom okolo 4500 vojakov, jeden prápor 29. pešieho pluku a jeden prápor 101. pešieho pluku 34. pešej divízie spolu okolo 1500 vojakov. Táto severná skupina sa sústreďuje v priestore na východ od obce Myslina, Závadka a Brekov. Druhé rakúsko-uhorské úderné zoskupenie presúva do východiskových pozícií na juh od rieky Laborec 5 práporov 201. honvedskej pešej brigády generálporučíka Adolfa Komhabera o síle okolo 4000 vojakov, posilnených o 4 prápory 17. domobraneckej pešej brigády generálmajora Juliusa von Birkenhaina v počte okolo 3000 vojakov. Tieto jednotky sa sústreďujú v katastri obce Jasenov, Cholmec a Ptičie. Delostreleckú podporu zaisťuje 28 poľných diel rozmiestnených na svahoch východne od obci Brekov a Závadka a 12 poľných diel zakopaných južne od obci Jasenov a Chlmec. Na úseku železničnej trate medzi Strážským a Humeným je nasadený jeden rakúsko-uhorský obrnený vlak. Vzdušný priestor zaisťuje letecká rota Flik 1 so strojmi Albatros, dislokovaná na provizornom letisku medzi obcou Brekov a Strážským. Na svitaní 27. novembra 1914 rakúsko-uhorské vojsko telostreleckou prípravou začína svoj útok. Hlavný smer útoku je vedený na pravé krídlo ruskej línie na svahu nedaleko cesty z Brestova do Kudloviec. Ráno 27. novembra generál Josef Krautwald najprv vyslal dva prápory rakúsko-uhorskej armády popri rieke Laborec, ktoré mali odpútať pozornosť ruského velenia od hlavného smeru útoku. Následne podnikol útok z priestoru dnešných obcí Závadka a Myslina na oblasť dnešnej Kalvárie a obce Brestov. Tento útok nebol úspešný. Vojaci niekoľko hodín sa pokúšali obsadiť ruské obranné línie, ale ruským vojskám sa podarilo odraziť tento útok. Po celodenných ťažkých bojoch sa útočníci sťahujú do obcí Myslina a Brestov. Úspešnejším je útok na pravé krídlo ruskej obrany na juh od Laborca, kde prvá rakúsko-uhorská údená skupina na západnom svahu výšiny Sokolej dosahuje prielom v ruskej obrane. Týmto jednotkám sa ku koncu dňa 27. novembra podarilo obsadiť strategickú výšinu Sokolej
a vytlačí ruských obrancov do mestskej časti Valaškovce. V dôsledku toho, krátko popoludní, sú Rusi nutení sa stiahnuť na južný okraj Humenného. Tu síce držia železničný i cestný most, no strata pozícií doline Plava a výšiny Sokolie umožňuje rakúsko-uhorskej artilérii ostreľovanie prístupovej cesty z Humenného do Sniny. Ruské velenie si uvedomuje, že tlak protivníka pri Humennom dlho nevydrží a po neúspechu 48. pešej divízie pri Snine prestáva mať obrana mesta operačno-taktický zmysel. Rusi využívajú prichádzajúcu noc a ustupujú z mesta smerom na Sninu a naspäť za Karpaty. Postupne mesto opustili všetky prápory 149. pešieho pluku ruskej armády. Ako posledná opúšťala mesto Humenné druhá zmiešaná kozácka divízia. A práve príslušníci tejto divízie boli vo veľkom množstve zajatí, a to až v počte 1500 mužov v priestore dnešného Humenného. Boje o mesto si vyžiadali takmer 350 padlých vojakov rakúsko-uhorskej a ruskej armády. Boje o mesto Humenné sa zúčastnilo vyše 22 tisíc vojakov na oboch bojujúcich stranách. Výsledkom bitky bolo znova obsadenie mesta Humenné ako dôležitého strategického dopravného uzla a zažehnanie možnosti prielomu cez Laboreckú úžinu ďalej do vnútrozemia. Boje o Humenné končia. Do histórie sa zapisujú tiež ako karpatské Termopily.